Čaute, moje meno je Marsko a vítajte u prvého dielu zo série Crafting Dead a som tu s mojím kamarátom Maxom. Čaute všetci. A dnes bude hrať len Max a uvidíme, ako mu to pôjde, ale zase nám preblikáva obrazovka. Ešte raz opakujem, že kto vie, že čo by sa s tým dalo spraviť, tak Píšte do komentárov. Presne. Takže budem sa snažiť to No. čo najlepšie zahrať a držte palce. Max to už dlhšie hrával, tak on už to hrá vyššie než ja normálne, čo sa čudujem. No, ja to hrávam asi od svojich tak 4 roky, 5 rokov, čo som mohol mať. Teraz si sa spavnul na dobrom mieste. No, že? Tu si zdrhaj. Svíňa. Ja som sa, Nevadí. si sa spavnul tuto na nemocnici. Wow. No. Niekto vie, kde má zaspať. Si dostal konečne nejakú žílový meč. Ja, no. Supply drop. Ten by som tak potreboval. No ja, ako mimo natáčania. Teraz na natáčanie by sme tiež mohli ísť na supply drop, ale není moc ďaleko. Ale tam budú zase nejakí hráči. Aby sme mohli za toto. A strašne... To by nám nevyhovovalo. No a strašne zasa prepáčte, že sa tá obrazovka preblikáva. Ja neviem, čo s tým je proste. Asi sa čosi dostralo. Ja kto tu urobil takúto dieru? Asi dostal hečitku. Že? No. Najlepšia zbraň skoro na zombiku. Nevadí. Pomaly sa blížime. No, trošku to seka, neviem prečo. To nevadí. Sa na to. No nebudeme na to serať. Však Pomaly sa diváci sa blížime. na to budú pozerať a týmto ohodnotia. Dobre. Ja nepôjdem ďalej, lebo tam nás zabili. Jak minulé. Teraz ja len chcem tuto. Teraz hrám chvíľu ja, lebo chcem naviesť na taký jeden domček hore, čo je. Za ním by mal byť aj letisko. Ja ho tam len chcem naviesť a potom tam už Maxovi. To vypadá iný domček, ty kokos. No hento map môžete vidieť, tam je kus lietadla hore vo vzduchu. Škoda, že sa na to lietadlo nedá dostať. Nevadí. Na budúce. Potom môžete aj do komentov písať. Aké ďalšie videá by sme mohli spraviť? Presne tak. A že či chcete zase videá s Maxom alebo s Filgorinom. S Filgorinom sme akurát natáčali asi včera sme teda natáčali s Filgorinom taký nový seriál. No. A vlogy. Prečo tak seká? Trochu to normálne, že nie len obraz, teraz je to horšie. Takže píšte do komentov, aké ďalšie hry alebo videá by ste chceli a my sa ich budeme snažiť urobiť. Ja ti to tu len povyberám a hneď pôjdeš hrať ty. Ja viem. Tuto. Water cantina, to sa ti hodí. Ja viem, no. Na vodu už potrebujeme. To máš tu to blikanie. Nevadí. Hádam to diváci pochopia. Píšte do komentov a je to naše druhé video. Stále nevieme prečo to tak ide. Veď nevadí. Dúfam, že si teraz nezlomím nohu, lebo... Lebo by to bolo na prd. Ne. Nevadí. Vyskačeme hore. No tak. Tam je lietadlo, už ho môžete vidieť celé. Neviem, či ho vidíte. Pozrite si teda aj kanál Filgorina 88. On tam má tiež niektoré dobré videá. No, zatiaľ A hry? jedno. To
nevadí, pridá tam ďalšia. No však spolu budeme natáčať vlogy. Dnes by mal výjsť už vlog, jeden vlog A k tomu, ten čo sme seriál. hovorili, ten seriál nový. Super. No, presne tak. A ak sa vám ten seriál bude páčiť, tak píšte do komentov a sa urobia nové diely. Robia. Tak urobíme. Toto, mega. Do ktorej ideme, Matej? No, do tejto. Max? Tak do ktorej ideme, Max? Do pravej. Tam je hráč, nejdeme nikam. Čo si sa dostal? Ja by som aj na neho išiel, ale on má zbranie, A ty ako nemáš. strelné, myslím. Mám len túto hečitku a A to je na nightstick, hovno. broken. By sme mali ako DMR-ko by stačilo. No úplne. Nevadí. Počkáme, dokým vidia a môžeme ísť aj do druhej kľúne. Ja idem na letisko. Poď. Hen tam ťa len zavezem a ty môžeš na nich strieľať už. Dobre, bude sranda. Alebo dám ti to už teraz, hej? Tak, teraz už hrám Max. Teraz už hrám ja, no. Nezlom si nohy. Do riti. Ty si hneď musel zlomiť nohy, že? Keď si začal hrať. Ale no a čo? Blížime sa k letisku. No, nemáme nič, akurát tak bandáž a... No a čo je to? Bloodbag. Nevadí, úplne, v pohode. Blížime sa k tomu letisku. No, pomaličky. Ale A neviem, či nás bude počuť. Ako si zle skáčem na zem. nevadí. A na letisku sú vždycky nejakí hráči. Takže ich bude treba zabiť a No, práve to, že nám stačí len sa modliť, aby tam neboli. Najeď sa. takže amen. Chod sa nabrať už rovno vodu, však máš 85% vody. Ja veľmi dobre. Ešte máš tu water kantínu. No a teraz idem si vodu nabrať, aby som Stačí, už si rovno aj na. nebol smadný. To už ti stačí, hádam. Teraz tu musíme preskákať, to musíme. Nevadí. Je to na hovno so zlomenou nohou, ale nevadí. Tak čo? Teraz musíš tajne prejsť. Čo? No, veď už prechádzame vodopád a A za chvíľku budeme končiť. áno, presne tak, lebo nahrávame cez Bandicam, ako môžete hore vidieť. A to nahráva len 10 minút, takže nejako v Za chvíľku 9. budeme končiť. Za minútku to už musíme ukončiť. Ale ak budete chcieť nové videá, tak píšte aj nejaké nové hry No, presne tak. a my ich spravíme. No, Že Marsko? presne tak. Lepšie povedané, ja ich spravím. A povedzte, že s kým by ste teda tie hry chceli a prepáčte za to sekanie. No a ja už k tomuto ako nemám čo dodať. A ty čo? No a stretneme sa asi pri ďalšom videu No, a takže... do skorého videnia. Čaute. Čaute.